Vítam vás Galt a vítam vás pri úplne novej časti menom Dragonsag Online, sérii menom Dragonsag Online. Toto bude veľmi krátke diely, kedy vám oznámim, že idem natáčať novú sériu, ktorú už som začal práve natáčať. Toto je prvý diel úvodný. Tak, bude to úvodný dielik, ja vlastne mne sa moc nechce natáčať, ale chcem natáčať, ale nechce sa mi. Nemám proste na to čas, škola a všetko. Tak toto je úvodný diel, tieto budú vychádzať jedenkrát týždenne, jedno video, ktoré bude mať okolo tej pol hodinky. A ja tancujem! Ja sa s vami lúčim, to bol len taký veľmi kratučký dielik. Ja sa s vami lúčim a... To čo to ty robíš? Si myslíš, že iba ty také vieš? No, meteory do mňa pustí, to sa ja... To sa už viac bojím. Možno ste si všimli, že ja som napísal iba veľké D a pomôčku nám to dala. Ja mu dám. No ešte nech sa opováži. Poď kľudne si do mňa streli. Čo to? To ich vtiahne do tej diery? To je pekné, to je... No streľ to do mňa. Napíšem mu, že ne. Ja neviem, čo to hovorí. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Zatancujem vám a koniec.